Je tam. Chceš loptičku? Nie, to je kaká. Zmeniť smer. To nebude také jednoduché. Enzo! Enziček! Ale ty nie! Choď preč. Marley, poď sem, poď. Poď sem, poď. Poď sem. Poď, Marley. Pálik, čo robíš? Kopiem záhradu, to je moja záhrada. No poďme to skúsiť dať do toho počítača, aby som to dala aj na YouTube hneď. By si mohli Magduška zajtra pozrieť. Ja sa niečo učila, ako to dávať na YouTube. No ukázal mi to raz, ale neviem, či to budem vedieť. Enzik, ty vyzeráš. Keď bude vidieť. No. Jaj, pozor, Pálko. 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 Pálko, pomaly. Ajoj. Enzo. Ahoj, Láska. Kamerujem. Musím to všetko dať dneska do počítača a vymazať, aby sme mohli nahrať Deň Matiek. Pálko, nerozhadzuj tú hlinu, prosím To ťa. musí byť také zarovnané a tam narastie trávička potom. Nenarastie. Narastie, uvidíš, že narastie, že nebudeme ani vedieť, že kde to bolo. No? Akadémia. Juj, včela. Jezika sa už odletela. Nebuchni ho. Dobre, dajte mi ahoj. Daj, papa. Papa. Papa, Jezik, malinky. Jaj, čačany.